Z drevených konštrukcií pôvodných detských atrakcií trčia nalomené a ostré časti. Na mnohých ihriskách sú už len torzá a preliezačiek, prípadne na nich chýbajú dôležité diely a preto sú už nebezpečné. Modernizácia už bola nutná. V tých diskusiách všeobecne s občanmi nám tak jemne vyčítali, že investujeme len ako keby pre turistov, pre cudzích a že zanedbávame sídliska. Takže my sme sa rozhodli vo vedení mesta, že pôjdeme aj do sídlisk. Mesto sťahuje železné atrakcie, kolotoče či preliezačky a vymieňa ich za akreditované zväčša drevené a plastové. Plochy sú oplotené, majú umelý povrch a pribudli aj kvalitnejšie lavičky. Najväčšie dôraz sa dalo na samotnú úpravu a jednak na bezpečnosť jednotlivých segmentov a vybavenosti tých detských ihrisk. Mesto Bardejov uvoľnilo na detské ihriska z vlastných zdrojov približne 400 000 eur. Chýbať nebudú. Samospráva mesta Bardejova je ekonomicky stabilná. Jednoducho sa tým počíta už pri tvorbe rozpočtu v decembri, tým, že je to už predvolebný rok a jednoducho je to fakt. Prvé vynovené ihriska už využívajú najmenší Bardejovčania. Až na neskoro vynášané odpadkové koše a chýbajúce stromy sú spokojní. Je toho viacej, je to bezpečnejšie pre deti, ale chýba mi tu nejaký ten strom, aby sme sa tu mohli niekde skryť v tieni. Samozrejme, že je lepšie, ale sme sa rozprávali, že mohlo tu byť aj tak pre chlapcov v takom veku okolo 10-12 rokov niečo. V rámci revitalizácie nábrežia rieky Topľa pribudne aj ihrisko práve pre staršie deti, kde bude aj fontána či fitness stanovištia. Celkovo za 800 000 eur. Mesto získalo aj dotáciu z rezortu pôdohospodárstva. So stavbou chcú začať na jeseň. Sabinov za posledných 5 rokov zmodernizoval 9 ihrisk. Z vlastných zdrojov na to vyčlenila radnica viac ako 36 000 eur. Krajská metropola Prešov za 4 roky postavila takmer 30 nových detských ihrisk. V meste je už ich viac ako 200. Modernizuje aj s pomocou eurofondov. Diana Murdziková, RTVS.